Milí diváci, vítam vás pri sledovaní našej pravidelnej aktuálnej témy. Opäť sa teším, že vás môžem privítať priamo z nášho štúdia. A počasie dnes máme celkom také príjemné jarné, ale naozaj ešte stále nič nenasvedčuje tomu, že prišla tá ozajstná jara. Tak ja verím, že vy rovnako ako aj ja veríte, že už sa to konečne teda zlomí a že sa budeme môcť všetci venovať tým obľúbeným aktivitám vonku, či už je to beh, bicyklovanie alebo rôzne iné športové aktivity. A práve tomu bude dnes venovaná aj dnešná aktuálna téma. Teda budem veriť, že aj vďaka nášmu dnešnému hosťovi to počasie zlomíme a že už naozaj príde tá ozajstná pravá jar, takže som veľmi rada, že môžem v našom štúdiu privítať pána Daniela Konečného, ktorý je predsedom, už som skoro povedala prezidentom, ale to je viac menej skoro to isté, predsedom občianskeho združenia Turčiansky amatérsky triatlon. Takže vítajte medzi nami. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My sme veľmi radi, že ste tu s nami a poďme teda začať hneď z ostra, poďme teda najskôr k tomu športovaniu. Máme tu športovca, prečo je dôležité športovať a venovať sa naozaj rozvoju tej svojej kondície? Tak niektorí ľudia športujú preto, že chcú mať kondíciu a ja chcem mať dobrú kondíciu. Niektorí športujú, aby sa mohli dobre najesť, čo je možno aj v mojom prípade, lebo bojujem s váhou celý život. Takže športujem, ako baví ma športovanie, zamiloval som si to proste. Je to štýl, životný štýl, u mňa je to životný štýl proste. Ja musíme v podstate každý deň vykonávať nejakú tú športovú aktivitu, či si idem zabehať, alebo si doma sadnem na bicykel pred televízorom. Keď sa nedá vonka, čo sa teraz nedalo posledné týždne, ako už sme mali jedno také obdobie, že sa dalo dokonca v kraťasoch bicyklovať. No a čakáme, že sa to zlomí a že začneme zase vonka bicyklovať, vonka behať. A hádam už aj pomaličky vonka plávať. No bodaj by ste mali pravdu, ale teraz ma zaujalo ešte tak trošku práve ten bicykel doma, v tej obývačke, ten stacionárny bicykel. Povedzte, ako argumentujete tým ľuďom, ktorí stále hovoria, že ho majú iba ako taký vešiak, že kúpia si ho s tým, že naozaj budú veľmi poctivo pracovať na sebe, ale nakoniec to skončí takto. Takže ako to dokážete vy? No, je to ťažké doma. Donútim sa tak hodinka 10. To som teraz na jar dal fakt maximálne hodinu 10, ale ja si väčšinou pri tom pustím ten Eurošport a pustím si to cyklistiku a idem s tými profikmi, keď to mám tak nadsadenie povedať, aby mi ten čas ubiehal. No a nemám úplne ten taký obyčajný nejaký stacionárny bicykel, ja mám ten proste normálny cestný bicykel v nejakom takom tom stojane, čo sa dá už dneska bez problémov kúpiť v hociktorom cyklistickom obchode. Takže točím na tom, v podstate ja, možno niektorí si myslia, že som nejaký profesionál alebo poloprofesionál, ja sa stále radím medzi takých možno hobbykov, možno sem tam mi vyjde nejaký pretek, že sa postavím aj na tú bedňu, ak sa tak povie, nie úplne spisovne, alebo že dokážem sem tam urobiť nejaký výsledok, ale som fakt hobík, ale dneska je fakt možnosti veľa, zobrať si nejaký tester, ísť na nejaký srdcový tep, alebo na nejakú kadenciu, dá sa dokonca v tej miestnosti aj nejaká tá rýchlosť merať, ako fakt dneska sú už možnosti tej elektroniky na veľkej úrovni. Mm-hmm. My máme to šťastie, že vždy v našom štúdiu privítame tých takých skromných športovcov, takých skromných ľudí, čiže vy ste jedným z nich. Keď hovoríte o tom, že sem tam sa postavím teda na tú bedňu, čo bolo také milé, ale teraz ma hlavne zaujíma, skúsme povedať niečo aj k tomu, máme tu dlhoročného športovca, aká je tá situácia dnes, najmä teda čo sa týka tých mladých ľudí. Mnoho ľudí nám stále hovorí o tom, že dnes je tá počítačová doba, že deti skôr sedia naozaj pri tých počítačoch, pri tých tabletoch. Badáte to aj vy, alebo to nie je až také? Až no také, samozrejme, mám doma 16-ročné dvojičky a je to boj, dennodenný boj, proste vypínam Wi-Fi-nu, proste furt, keď vypnete Wi-Fi-nu, tak si nájdu nejakú inú hru, kde to nepotrebujú a ide ma niekedy rozhodiť od zúrivosti, že krásny, pekný deň a oni nie sú schopní vyliezť ani na dvor a nie to sa ísť bicyklovať. Ako ja si myslím, že my pred tými fakt 15-20 rokmi, keď sme boli mladí, nemali sme tieto nástrahy, tak sme boli vonka, či už sme sedeli na lavičke a proste, alebo sme sa naháňali, ale boli sme aspoň vonka a neboli sme zavretí dnuka v domoch, v bytoch, v miestnostiach. Ale čím to potom je? Lebo mnohí dospelí teda argumentujú tým, že za to môžu rodičia, že oni vedú takisto takýto, povedzme, že pohodlný život, ale vy ste dôkazom, že ono to tak nie je a napriek tomu je tá situácia taká. Tak rodičia by mali ísť príkladom tým deťom a proste niekedy možno aj pritlačiť
pritlačiť tie deti do toho musíš. Proste vypnúť im ten počítač, vypnúť im tú Wi-Fi a povedať im proste tá hodina denne tej nejakej aktivity telesnej nikoho proste, nikomu ešte neublížila. Nevrajím, že všetci budú olympijskí víťazi alebo majstri sveta, ale treba tie deti k tomu športu viesť. A raz mi povedal jeden kamarát múdru vetu, s ktorou sa riadím. Ja nepotrebujem, aby moje deti boli fakt, že majstri Slovenska, ale poteší ma, keď mi povedia, oco, poďme dneska na cyklistiku, poďme si dať nejakých 50-60 kilometrov pod snami, alebo mi povedia, poďme niekde, ja neviem, na lyže, na ski alp. Proste to je asi... No, minulý rok, cez leto, som ich poslal na také sústredenie s mojim dobrým kamarátom, ktorý ma aj trénuje, možno jedným z najlepších slovenských triatlonových trénerov. A ten ich dokázal tak namotivovať, že sa dohodli, že budú 8 hodín týždenne trénovať. A keď im tie hodiny chýbali, tak mi povedali, dneska ešte musíme v nedeľu 3 hodiny odtrénovať, tak sme išli 3 hodiny bicykel a šlo to. Hej. Mm-hmm. Ale musí to proste tie deti, musí sa to stále motivovať. A ja si myslím, že veľa športových trénerov robí možno troška chybu, že berú ten šport pri tých deťoch strašne vážne, ale podľa mňa šport musí byť v prvom rade zábava. To musí byť sranda. A myslím, že v tom triatlone, ktorý ja teda robím a milujem, sa to dá sklbiť, lebo plávanie je nuda. To proste, keď si vezmete, ste v bazene, tam sa od steny po stenu proste sa pláve, je to nuda. Ale na tom bicykli už je sranda, už sa dá pokecať, ako veď nechodí sa nikdy na tom tréningu, že proste sa ide úplne, že nejaká hrana, keď to mám tak v tom žargone športovom povedať, tak sa ide niekedy fakt, že len tak rozjazdí, tak sa dá pokecať, troška sa popodpichovať, tak ten bicykel ubieha. A na behu takisto nechodí sa vždy proste úplne, že naplno, keď sa ide rozklusať, alebo na tom štadióne, tak ide skupinka, už sa môže troška posrandovať, pokecať, tak tie ostatné športy sa dajú. No, to plávanie, na to musí byť človek troška taký introvert, aby zvládol tie hodiny a tie kilometre. Teraz hovoríte o tréningoch, ale keď už človek vidí tú súťaž naozaj, či už duatlónovú alebo triatlónovú, tak mu to rozhodne ako zábava nepríde. Aspoň teda my bežní laici, ktorí sa teda máme to šťastie, že sa môžeme vašich súťaží zúčastňovať aspoň teda ako s našou kamerou. No tak, neviem, no, nám to príde, samozrejme, mne sa na tom triatlone páči, že aj s tými ľuďmi, ktorými pretekáte na trati, ste superi, ale my si fakt po preteku prídu a poďakujeme si, hej, že ty si potiahol na bicykli, máš lepšiu kondíciu, ja som sa len odviezol, prídu, poďakujú, alebo či už mne, alebo ja zase niekomu inému, už na tom behu je to každý za vlastné a vždycky proste v tom cieli je to zhodnotíme ten pretek, podebatujeme a to sa mi na tom triatlone páči, že medzi tými hobbykmi alebo aj s tými profesionálmi, ktorí sa tomu fakt venujú, aj keď by som na Slovensku to slovo profesionálny triatlonista, lebo asi fakt, že okrem toho Ríša Vargu tu profesionálneho triatlonistu nemáme, takže veľmi opatrne toto slovo používal, tak je to taká dobrá partia ľudí, ktorí ten šport milujú a je to fakt vidno na nich, že je to ich životný štýl. Vy už máte za sebou mnoho úspechov a zaujíma ma, aké máte ďalšie nejaké ambície, pretože jednoznačne ich máte. No tak asi každého triatlonista najväčšia ambícia je dostať sa na Havaj, na ten najslavnejší Ironman na svete. Uvidíme, či sa mi to niekedy v živote podarí. Ako určite to niekde tam vzadu ešte stále takáto vec je, že by som možno niekedy sa v živote tam chcel dostať, ale je to otázka možno aj času, trénovania, financií. Nie je to lacný špás ten triatlon. No tak zatiaľ momentálne sa budem zúčastňovať tunak pretekov v okolí Slovenska a na Slovensku a najbližšie sa chystám na taký väčší závod do Maďarska 10.6. na pola Ironmana, kde mám takú troška možno takú ambíciu niekde okolo tých 5 hodín ten pretek dať, čo by som bol ako maximálne spokojný, keby sa mi podarilo pod 5 hodín. Pri vás je veľmi vzácne, že vy okrem toho, že sa tomu tak aktívne venujete, tak vy sa aktívne venujete teda aj tomu, aby to aj tu u nás v našom meste a teda aj regióne trošku žilo, že vlastne vďaka vám máme tu v Martine viaceré súťaže a už pomaličky sa nám teda rozbieha sezóna. Takže povedzme, čo nás čaká najbližšie? No 13. maja, čo je zhruba za 2 týždne, keď to už nebudeme rátať tento týždeň, sobota, bude Martinský mestský duatlón. Je to šprint, v podstate tráte 5 km beh, čo je na pešej zóne, 20 km cyklistika, to 3 okruhy v tej širšom centre, by som to tak nazval, a potom ešte 2,5 km beh. Je to, si myslím, nie je nejaký extra náročný závod,
ten, keď povieme, že tí najlepší to fakt vedia robiť pod hodinu, no a my, tí hobbici, sa pohybujeme niekde okolo tej hodiny 10, hodiny 15, ale nemáme tam časový limit, čiže určite aj hodinu 30 není problém, že tam niekto ide, ten závod. Akú účasť očakávate? Tak tu na chodí štandardne okolo tej stovky. No, mali sme raz možno niekde okolo 180, ale vtedy chodilo pomerne viacej hobíkov, keď ich, ja to tak hovorím, že hobíci, tak ľudovo, takže skôr, alebo tých amatérov. Neviem, možno sa troška ľudia zlakli, lebo doviezli sme sem Parazy a sa mi podarilo, že boli tu aj nejaké tie triatlonové hviezdy, však bol u nás Palošinko, ktorý bol na Olympiáde, z Čiech tu bol... No, teraz mi vypadlo meno, ale bol tu tiež olympionik z Čiech, tak akože ľudia sa možno boja, ale ja si myslím, že to je na... Nie je to na škodu veci, že príde takýto pretekár, ktorý je fakt možno špička, nevrajím, že svetová, možno tá európska, alebo bývalá československá, aby sme si vedeli porovnať, že dobre, tak ten Šimko dokáže túto trať ísť za 52 minút a ja ako hobík to pôjdem za hodinu 13, tak si viem porovnať, že kde sú tí ľudia, akú majú výkonnosť. Uh-huh. A možno je to aj taká výzva do ďalšieho ročníka. Pracovať na sebe a možno, že dať to. Samozrejme, lebo tak ten šport by mal byť o tom, že prekonávať nejaké tie ciele, že či už v tom polmaratóne alebo maratóne, hej, že si poviem, tak tento rok som to bežal za, ja neviem, polmaratón za 1.40, tak mali by sme sa chcieť zlepšovať, hej, aj keď možno s tým vekom to už tak nejde, ale zase u týchto vytrvalostných športov s tým vekom by to malo ísť. Uh-huh. Zaujímavé je, že hovoríme o tom, že teda bude sa toto podujatie konať 13. mája. Viem, že mám vtedy službu a viem o tom teda, že bude viacero sprievodných podujatí, teda že nebude to iba o tom Martinskom mestskom duatlone, a teda zaujíma ma, že či nejakým spôsobom komunikujete aj s tými inými organizáciami, že sa takéto podujatia konajú takto súbežne spolu, že či vám to neuberá na tej účasti alebo naopak tým druhým? No, my robíme v prvom rade ten pretek, je slovenský pohár v triatlone, čiže my očakávame viac menej tých pretekárov, čo sa tomu triatlonu venujú, ale ako fakt boli by sme radi, keby tá širšia verejnosť športová z Martina prišla, a však sú nejakí ľudia, ktorí sa stretávajú, ktorí chodievajú, zúčastňujú sa tohto preteku. No a 11 rokov to robíme, druhý majový týždeň, ako neviem, myslím si, že niekto, kto príde s nejakou novou športovou akciou, mal by si ten termín pozrieť, či tam nie je nejaké podujatie, ktoré už má nejakú tradíciu, ktoré sa koná v nejakom termíne, a možno by bolo vhodné to odkomunikovať medzi nami. A neviem ani, ako už sme sa bavili pred tým vysielaním, že je otázne, či na budúci rok ten duatlon bude na týchto tratiach, lebo nakoľko, keď sa postaví nové nákupné centrum, bude tam nejaká zmena dopravy, majú tam byť nejaké semafory, uvidíme, všetko bude otvorené. Ako nechcem dopredu povedať, že nie, alebo možno, že to sa rozhodneme, že to budeme robiť niekde inde. Viete si aj predstaviť, kde by to mohlo byť? Už som raz mal taký nápad, že zdúbkam z Martina a že pôjdem tu niekde do tých okolitých obcí. No a najviac sa mi javila možno Ďanová, lebo robíme tam ten triatlón a vieme tam uzatvoriť tú cyklistiku úplne. Hej. Mm-hmm. Čo v Martine je trošička problém s tou cyklistikou, lebo šoféri sú takí, akí sú. Niektorí páni šoféri si myslia, že cyklista je škodná na ceste. Ešte sme sa stále nenaučili brať ohľad, hej? Nie. Mm-hmm. Niektorí vás doslova vytlačajú z cesty na tom bicykli. Takže je také otvorené, že možno keby sme sa so starostom porozprávam v Ďanovej, či by to nechcel urobiť tam. Uh-huh. Možno by sme išli tam, možno by to bolo jednoduchšie, menej ľudí, menej dobrovoľníkov. Vedel by som si to tam možno predstaviť, tú trať. Uh-huh. Poďme teda aj k tomu triatlonu v tej Ďanovej. Tam to odštartovalo kedy a ako a prečo teda práve tam? No, okrem teda tej cyklistickej cesty? No tak ten pretek v podstate vznikol... Koľko to je? 15 rokov, 16 to bude, keď sa mi narodili dvojičky. Tak ja som kedysi športoval a potom som mal nejaký taký útln, tak som si povedal, znova sa pustím do športu a nejak ma oslovil triatlon. Ani som nevedel, čo triatlon presne obnáša, ale potom som sa k tomu nejako, som si k tomu pričuchol, pozisťoval som. Tak najprv sme spravili taký
Fakt, že medzi kamarátmi som povedal, že triatlon, na kúpalisku zaplávame, pôjdeme do Blatnice na bicykli a zabehneme si v Gajderskej doline, potom si dáme guláš, pivo, vybavené. No a po preteku sa mi telefonátov toľko, že prečo som nezavolal toho. Tak verím, tak na budúci rok spravíme normálny pretek a hneď na tom prvom ročníku, lebo ten bol nultý, tak na prvom ročníku hneď okolo 100 ľudí. No a postupne to malo taký vývoj, že teda nás oslovila aj Únia, alebo teda sme sa dali dokopy so Triatlonovou úniou, že by to mohlo byť aj v Slovenskom pohári. Tak potom sme už dali sme také štandardné trate na tie olympijské miery. No ale furt to nebolo to práve orechové, triatlonové, lebo nemohli sme ani žiadať o majstrovstvá Slovenska v triatlone, nakoľko sme plávali v bazéne a triatlon by sa mal plávať v otvorenej vode. Tak sme hľadali nejaké miesto, teda kde by sme mohli plávať. Tak tých otvorených ploch tu v Martine není. A ešte keď potrebujete nájsť nejakú vhodnú cyklistiku, tak buď prichádzala do úvahy tá Ontario. No ale keďže cesta cez Martin bola vyťažená tak, ako bola, už dneska by som si to možno vedel predstaviť, keď už je tá diaľnica. Tak ale tá Ďanova vyšla lepšie a my sme tam ešte raz skúsili spraviť taký akvatloník, čo bolo vlastne len plávanie beh. Zistili sme, že v tom rybníku sa teda plávať dá. Aj keď je to také, no, tak. To vychádza. No nevieme tam zmestiť, ako keby to bol triatlon, že príde 500-600 ľudí, to nevieme tam odplávať, hej. Ale tak tá stovka tých pretekárov sa do toho rybníka zmestí. No a hlavne bola veľká výhoda, že vieme uzatvoriť tú cyklistiku. Vieme to robiť na uzatvorenej trati, takže vymysleli sme proste, že na tej SMPčke do Folkušovej smerom do Blatnice, tam sa pred Blatnicou otočia a jazdia také okruhy. Tým pádom je to aj atraktívnejšie, tí diváci to vidia na tej trati, vidia ich vlastne, ako prichádzajú k rybníku a vlastne tam sa točia, čo sme tiež vlastne posledné nejaké 4 roky zmenili a dali sme ten triatlon. V podstate ten cyklista musí ísť ako časovku. Hej? Nesmú ísť oni v balíkoch, ako jazdia bežní cyklisti na pretekoch, ale toto vyslovene sa jazdí spôsobom časovka. Oni musia dodržiavať také 10-metrové rozostupy, čiže jazdí sa to každý sám za seba. A tá cyklistika, myslím si, že keď neskromne poviem, možno jedna z najkrajších na slovenských triatlonov, je to aj technicky náročná, aj v peknom prostredí, aj to není úplná rovina. Takže ako mám aj odozvy od pretekárov, že cyklistika sa im páči. Troška je tam handicap ten beh, lebo beha sa tam po tej lúke a nie je to úplne také. Ale všetci majú rovnaké podmienky. Myslím si, že našlo si to svojich priaznivcov, určite aj svojich odporcov. A tak dúfam, že tých priaznivcov je viacej a budeme naďalej ten triatlon v tej Ďanovej organizovať. Aj keď tam sú tiež určite nejaké problémy miestni spoluobčania, niektorí to kvitujú, že sa im to páči, sa to tam robí, samozrejme sú aj odporcovia, ale musíme si proste, keď chceme ten šport na Slovensku nejako dotiahnuť a ja vraj mám skúsenosti zo sveta, no tak minimálne, však bol som niečo Rakúsko, Francúzsko, bol som Maďarsko, keď vidím, ako to tam robia tí ľudia, tam žijú z toho regióny, keď sa urobí takáto akcia veľká. No musíme sa naučiť vychádzať si v ústrety zrejme naozaj, aby to tak naozaj fungovalo. V Ďanovej, pokiaľ teda som si to správne poznačila, tak 2. júla sa 2. uskutoční. 2.7. áno, čiže 2. júla sa uskutoční toto podujatie. A zaujíma ma, či keď hovoríme o 15. ročníku, či máme aj takých, ktorí naozaj chodia opakovane, že už naozaj, že takí tí starší harcovníci, ktorí si nenechajú uisto podujatie už niekoľko rokov. No, určite tam je veľa tých pretekárov, ktorí chodia pravidelne. Aj teraz sme boli cez víkend na nejakých pretekoch, tak už sa ma pýtali pretekári, lebo propozície sú ešte není vonka, lebo ešte stále zvažujeme, ako to trošička tam bude nejaká úprava, čo sa týka harmonogramu a týchto vecí, lebo robíme ten pretek. V tej Ďanovej to už potom tak vzniklo, že vymysleli sme ešte aj, dneska sa to volá, že triatlonové nádej, ja to stále volám, že to taký baby triatlon. A možno, že som, neviem, nechcem povedať, že som úplne, že jeden z tých, ktorý s tým začal, možno to kedysi fungovalo na Slovensku, ale my sme sa k tomu vrátili, že proste to sú nie ešte ani mladší, ani starší žiaci, sú to deti, ktoré dokážu preplávať nejakých 50 metrov, neboja sa vliesť do toho rybníka, odbicyklujú nám fakt, že po tej prijazdovej ceste, po tú
po tú krčmu a späť, čo je zhruba nejaké 2 kilometre. Dáme im odbehnúť 50 metrov. A fakt, že aby sme tie deti k tomu športu dotiahli, aby si to vyskúšali, čo je triatlon. A robíme tam potom ešte aj tie žiacke kategórie. Takže už sme sa vlastne dali aj... Lebo treba asi robiť aj pre tie deti nejaký ten triatlon. A z tých troch triatlonových disciplín pre vás najobľúbenejšia alebo najmenej obľúbená? No tak najsilnejšia je asi cyklistika a plávanie. Keď plávam, tak pochádzam z tej pláveckej rodiny. A ten beh vzhľadom aj na tú moju fyziomóniu, že som proste silnejší a aj možno taký troška osvalený, tak ten beh je taká achillová peta. Mm. Ale keď potrénujem, tak aj v tom behu. Dobre, okrem týchto dvoch akcií, teda, ktoré organizuje teda turčiansky amatérsky triatlon, tak vy nezaháľate ani v tom zimnom období. Jednoducho naozaj, povedzme to tak, že v každom ročnom období teda máte nejaký pretek. Taktiež pekná tradícia v našom meste, ktorá ma naozaj zaujíma. My sme sa o tom už párkrát bavili, že naozaj išlo o to, že aby sme si teda aj v tom zimnom období trošku pobehali, čo je zaujímavé. Po pešej zóne hovorím teraz o behu na Martina s Martinkami, teda podujatie, ktoré sa vždy koná presne na Svätého Martina. No, tak sme rozmýšľali jedného času, že ešte by sme možno nejaký ten beh, no tak vymysleli sme ten beh na Martina s tým, že fakt to dajme na, sme povedali, budeme to robiť 11. Nebudeme proste to posúvať na nejakú sobotu, nedelu. Je to vo večerných hodinách, aby teda sa mohli ľudia, keď sa vrátia z roboty, aby sa toho mohli zúčastniť. Myslím si, že to je celkom atraktívna vec. Troška ma mrzí, že v Martine taká tá bežecká komunita nerobí nejaké tie spoločné behy. Vidím to v Žiline, tam sa v tom parku pri tej žilinskej veži, či ako to tam volajú, tam sa chodí behávať, tam tí bežci si robia svoje, oni tam dokážu si dať stolík a s občerstvovaním a behajú tam proste, ja neviem, možno dvakrát do týždňa. Aj som nad tým rozmýšľal, že proste mohli by sa také stredy, alebo ja neviem, štvrtky, alebo hoci, ktoré jeden deň v týždni, že poďme martinskí bežci alebo triatlonisti, poďme, dajme si, ja neviem, ku galérii jeden stolík, ako som ochotný to aj spraviť, dať tam plastové poháriky, poďme behať večer, sa dohodníme o 6. a poďme si takto spoločne zabehať, lebo myslím si, že v tom kolektíve ten šport ináč ubieha, ako keď si idete sám, ide človek niekde behať 15 km alebo 22 hodiny, tak si môžete maximálne dať sluchatka do uši. A... No. Možno, že vás teraz niekto počul, možno sa toho chytí a už budete viacerí a naozaj sa to podarí. Tak trošička je tu problém v Martine s tým behaním. Aj som bol teraz s viceprimátorom, tak som mu niečo, som ho tak troška podripol, že kde by som si vedel predstaviť, že čo by mohlo mesto urobiť. Lebo zhodou okolností minule som bol na bicykli, keď bolo ten pekný víkend, tak som bol v Žiline a zo Žiliny som šiel, išiel som teda okolo toho vodného diela a keď som videl ten počet tých ľudí na tom vodnom diele v Žiline, cyklisti, korčuliári, bežci, ako závidím im. Fakt, tej Žiline to vodné dielo, to tam urobili, je to 8-kilometrový okruh, však oni tam robia aj taký vianočný beh, krásny. Nemáme my v Martine moc toho miesta, kde by sa takto dalo behať. Uh-huh. A bola aj nejaká odpoveď teda od vedenia mesta, že... No, povedali, že porozmýšľajú nad tým. No. Hovoríme teda, v Žiline majú vianočný beh, my máme silvestrovský beh v susednom meste vo Vrútkach, ktorý sa takisto už niekoľko rokov koná, teda aj pod vašou záštitou, tak zaujíma ma teda, ako ste sa k tomu dostali vy? No tak organizovali to Vrútočania a ja neviem, či to bolo na nejakom 30. ročníku. Pár razy som im bol pomôcť, oslovili ma, že či im viem niečo proste zapožičať a prísť pomôcť. Akože som samozrejme povedal, že jasné, že pre dobrú vec sme vždycky tu. No a potom oni už, starší páni, povedali, že už by to chceli nejako ukončiť a že či by sme to neprevzali. No a zhodou okolností s Milanom Celerínom, myslím si, že to je taká martinská športová postava, triatlonista, dneska je to viceprezident Triatlonovej únie, tak sme sa dohodli, že samozrejme, že to nenecháme to po 30 rokoch len tak padnúť, tento beh. No a ono sa to kedysi behávalo na Lipovec a naspäť, čo bola taká, no to malo nejakých 11,8 kilometra, malo to svoje čaro, len mne to také prišlo, že postavili sme sa k Sokolu, lebo ja som to bol asi zo dva razy bežať, postavilo sa k Sokolovni a teraz všetci tí pretekári odbehli a tí ľudia, čo tam boli, všetko zmizlo, he? Niekde sa to schovalo do nejakej krčmičky, čajík, rumček a ja neviem čo.
A to sa mne moc nepáčilo. Ja si vrajím, tak a ešte sa stavala vlastne tá diaľnica, tak tam bol troška problém s tou lávkou, sa to tam zbúralo. Tak sme rozmýšľali, že skúsme to zatraktívniť a dajme to do centra, v Rútok, spravme nejaké okruhy. No a teraz sa behá taký dvojkilometrový okruh, čiže 5 okruhov. A ten doprovod tých bežcov vždycky ostane na tej pešej zóne, pozbudzujú. Myslím si, že to má trošička takú kulisu a mne sa to viac páči, keď ten pretek má takéto aj to obecenstvo. Uh-huh. A ono sa to určite osvedčilo, vidieť to naozaj na tej účasti, ktorá naozaj, či je minus 30, alebo naozaj nám Silvester vinde, že je aj nad nulou, tak akože naozaj vždy je tam neskutočne veľa ľudí. A ja sa vás to vždy pýtam, keď sa spolu stretneme na nejakom podujatí, kde ste teda v úlohe toho hlavného organizátora, že ako sa vám pozerá teda na tých súťažiacich, že jednoducho vy sa nemôžete zapojiť do toho deja, nemôžete teda naozaj potrápiť tú svoju kondíciu. Ja viem, že vy mi vždy poviete, že ja to tu dokončím a pôjdem si zabehať. No je to tak, no ako vždy, kedy si bolo také, že zo 2-3 triatlóny som šiel, že ako organizátor aj pretekať, kedysi, keď sme robili ešte na kúpalisku, tak bývali štafety, tak som chodil aspoň plávať, že tých 20 minút som proste, alebo kilometr som proste odplával za tých nejakých 17 minút, už je jedno koľko, a už som to nehal na ostatných, nech to do bicyklu dobehajú. Párkrát som skúsil aj celé, ale zistil som, že proste nedá sa sedieť na dvoch stoličkách, ako keď to chcete aj troška organizovať, ešte si to väčšinou aj spikrujem, to podujatie, tak sa to nedá proste robiť. Buď sa musím tomu venovať a potom chodím pretekať na iné preteky, nech zase iní organizujú a ja si to užijem ako pretekár a pozriem, zhodnotím a môžem kritizovať a nekritizujem. Nikdy nekritizujem, pretože viem, čo to obnáša. A vždycky sa niečo proste vyvrbí na tom preteku. Je dobre, keď to tí pretekári si nevšimnú, ale proste tak to je. No. Uh-huh. A povedzme ešte, pokiaľ nás teraz sleduje možno nejaký mladý človek, možno nejaké dieťa, alebo možno aj ten starší, ktorý by mal teda záujem pridať sa ku vám a možno začať sa nejako tak aktivnejšie tomuto venovať, má on nejakú možnosť sa s vami skontaktovať alebo prísť k vám do klubu? No, Martine, ako určite áno, ako určite privítame deti, aj dospelých, kto by chcel so mnou spolupracovať. Ja som nachylný ku každej spolupráci a mám aj nejakých tých ľudí, ktorým pri tom športe pomáham. Myslím si, že za tých 15 rokov triatlonu tých skúseností mám bohate. Vrajím, odpretekal som nejaké tie, aj mám 3 Ironmany, mám tých pol Ironmanov, to ani nerátam, ale bol možno rok, keď som ich dal za rok 5, tých olympijských. A mám tých triatlonov proste odpretekaných, takže nejaké tie skúsenosti tých pretekov mám. Dokonca mám jedno obdobie, keď som fakt trénoval pod dozorom trénera a čo si neviem vynachváliť, pokiaľ má človek na to čas, tak fakt to treba robiť pod nejakým dozorom trénera a myslím si, že triatlon treba robiť pod dozorom trénera triatlonového, nie plaveckého, bežeckého a cyklistického. Lebo každý z tých trénerov si bude preferovať ten svoj šport a ten triatlon je fakt súčasť troch športov a treba vedieť, kedy treba zatlačiť na bicykel, alebo na beh, alebo na plávanie. Takže preto si myslím, že ten... No v podstate kontakty na mňa sú na webe. Momentálne je podo mnou, sú nejakí takí dvaja mladší žiaci, moji synovia, plus nejakí dvaja, traja starší ľudia, ktorí už sú vlastne v tom takom veteránskom alebo v tom mužskom, ale sú to len takí hobici a ideme sa chystať momentálne na nejaké sústredenie. Takže trénujeme celý rok. A to sa chcem presne opýtať, aká je tá príprava v zime? Sú tu vytvorené také adekvátne podmienky naozaj, že máte ten priestor, aby ste sa venovali naozaj všetkým trom disciplínam? Tak Martin je taký, aký je. No, máme tu veľký problém s tou plavárňou, lebo ja si myslím, že ako nechcem tu nejak rozoberať, ako to na tej plavárni funguje, ale jednoznačne plavárni, kapacita nestačí na 60, alebo koľko sme tisícové mesto, a keď prirátame k tomu Vrútky, tak o to viac, hej. Ako keď si to porovnáte so Žilinou, že tam je 8 drahov a 50 a je otvorená od 6 rána do 8 večera, ako teraz... Kvitujem, že tá plaváreň začala byť otvorená aj ráno a zistili, že sa to asi oplatí, lebo fakt tam chodí hodne ľudí. No len stále je tam problém, že na verejnosti nie sú natiahnuté dráhy. Ľudia trošička si myslia, že niekedy mi príde, že my plavci, keď si prídeme zaplávať, tak sme troška takí handicapovaní, že my nemôžeme proste plávať.
Mm-hmm. Hej? Lebo keď to mám povedať, tak kúpači a plavci majú troška taký akože taký problém. No. Mm-hmm. A tie lukratívne hodiny sú samozrejme, je o to veľký záujem, však je tu plavecký klub, sú tu vodní polisti, no a my triatlonisti, nie je nás toľko, alebo možno problém, že v Martine je niekoľko tých triatlonových klubov a nevieme sa trošička dať dokopy a robiť to pod jednou hlavičkou a dať to tak, ako to hovoril ten svetopluk, že tie pruty by mali byť v kope a pokiaľ budú rozdelené, tak to nikdy nebude dobre fungovať, lebo aj tie peniaze na tú väčšiu skupinu ľudí alebo tých detí je podľa mňa jednoduchšie zohnať a vysponzorovať ako proste jeden klub tam bude mať jedného dobrého a tam ďalší klub. Myslím si, že lepšiu bodku si naša dnešná beseda ani nezaslúži. Ja si myslím, že sme povedali, pán Konečný, všetko, čo sme chceli povedať. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste naozaj prijali pozvanie do nášho štúdia a že sme teda mali možnosť vypočuť si teda o všetkých vašich aktivitách. Ja ešte raz pripomínam teda, že 13. mája teda štartuje Martinský mestský duatlon. My tam budeme určite s našou kamerou, takže my sa určite uvidíme. Budeme teda veriť, že bude mať to svoje pokračovanie aj na ten ďalší a ďalší rok, že naozaj nové nákupné centrum nemôže tieto preteky nejakým spôsobom prekaziť a že či už na inom mieste, alebo možno aj na tom istom, ale že opäť budú. Takže, milí diváci, aj touto cestou vás srdečne pozývam na toto podujatie. Bude sa konať teda, ako som už povedala, v sobotu 13. mája. No a vám prejem naozaj len to najlepšie. Prejem vám, aby teda vyšiel ten váš sen. Hovorili sme o Havaj. O Havaji. Teda takto vám teda naozaj takto. Pokiaľ to vyjde, tak potom budem veľmi rada, ak teda prídete do nášho štúdia opäť a že nám teda porozprávate, aké to tam bolo. Lebo ja som optimista, ja verím, že vy sa tam dostanete. A nech sa vám teda darí a nech sa vám darí organizovať všetky akcie, ktoré organizujete a že teda aj vďaka vám môžeme my Martinčania trošku športovať alebo mnohí sa zase aspoň prizerať, keď už nič iné. Takže nech sa vám darí vo všetkom, či už ako športovcovi alebo ako organizátorovi. No, že vám, milí diváci, ďakujeme za to, že ste nás sledovali a budeme sa tešiť na vás pri niektorej z ďalších aktuálnych tém. Dovidenia. Dovidenia.